Viac ako 100 žiakov základných škôl sa vo štvrtok 22. novembra v Banskej Bystrici zúčastnilo súťaže First Lego League. 10 tímov z Banskobystrického a Žilinského kraja si zmeralo sily vo viacerých disciplínach. Tak v tomto prípade ide o súťaž v stavaní robotov, to je taká tá hlavná vízia, ale samozrejme má viacero rozmerov táto súťaž. Takým hlavným je, že deti, ktoré sa jej zúčastnia, tak nielen, že stavajú toho robota, programujú ho, ale zároveň riešia výskumnú úlohu. Toto je 5. rok First Lego League. Doteraz to vždy prebiehalo v 3 regiónoch. Momentálne, alebo tento rok je to prvýkrát, čo to prebieha v 5 regiónoch. To znamená, že Bratislava, Banská Bystrica, Košice, to boli také tie základne. A tento rok sa pridala Žilina a Žiar nad Hronom. Kategórie sú 4. Je to robot design, robot game, prezentácia výskumného projektu a tímová práca. Tímová práca sa týka takej úlohy, kde sa má zistiť, aký stmelený je ten tím, ako spolupracujú jednotliví členovia tímu. A v podstate sa týka takejto nejakej úlohy, kde sa to dá zistiť. First Lego League je najväčšia robotická súťaž pre základné školy. Každý rok sú zadané nové úlohy a deti vo svojich kluboch naprogramujú robotov a pripravia sa na súťaž. Roboty plnia na ihrisku rôzne úlohy. Čo všetko teda taký robot dokáže, čo ste urobili? Taký robot dokáže hýbať ramenom, má svetelný senzor, po ktorý môže chodiť po čiare. Ten svetelný senzor prijíma odraz svetla, potom má zvukový senzor, to podľa zvuku sa mi zdá. Potom má ten taký, že keď dáte pre neho ruku, tak on proste zastaví alebo spraví niečo. Čo bolo na tom robotovi najťažšie podľa teba? Naprogramovať ho. A ako sa to robí? Na počítači si dáme také programy a tam, že či pôjde dopredu, dozadu alebo sa otočí. Je to celkom náročné, aj časovo. Stretávali sme sa s tímom aj v sobotu. Deti pracovali celkom dobre, mali niekedy aj problémy, názorové výmeny tam boli dosť často, ale ináč pri takej tvorivej práci je to bežné. Ale mali veľkú chuť a aj ochotu mimo vyučovania pracovať na týchto úlohách. Veľkej obľúbe sa teší aj riešenie výskumnej úlohy. V rámci tejto disciplíny v Banskej Bystrici deti ukázali, že by vedeli pomôcť aj seniorom. Prezentovali ste taký dosť zaujímavý projekt, tak nám povedz tak v skratke, že teda o čo išlo. Išlo vlastne o to, že sme vyrobili zariadenie, ktoré v časových intervaloch vystrekuje repelenty. Sme vlastne chceli pomôcť starým ľuďom, ktorí často zabúdajú sa napríklad nastrikať repelentom, tak sme chceli znižiť možnosť uštipnutím kliešťa. Výskumná úloha sa každý rok týka celosvetovej témy. Tento rok je to, keďže aj Európska únia dala tému seniory, tak je to vlastne Senior Solutions, taká hlavná téma. Takže deti vlastne okrem toho programovania robotov ešte riešia aj to, ako by mohli oni pomôcť čím, nejakým vynálezom, prípadne nejakými inými spôsobmi starým ľuďom, zistujú, aké sú ich ťažkosti, aké sú ich problémy a podobne. Víťaz disciplíny Robot Game postúpi na slovenské kolo s možnosťou postupu na medzinárodnú súťaž.